Zdravím všetkých týchto Vladoportos, máme tu ďalšie fantastické pokračovanie z hry Overwatch a dneska už vyšiel nový update, dokonca jeden rok výročia Overwatchu. Tak naše malé miminko už má jeden rok žrút času a peňazí, ale tak dodávať aj trocha zábavy. Ako tradične, ideme na 101 lootboxov z nového tohto anniversary updateu. Čo pribudlo, pokiaľ viem, sú 3 nové mapy, potom dvakrát upravená mapa pri 3 versus 3 a taktiež 11 nových skinov a strašne veľa tanečkov pre, skoro tuším, každú postavu? Nie pre každú, ale pre väčšinu. Možno, že pre každú, nie som si istý, ale proste každý bude troška tancovať. World of Warcraft sa prelial do Overwatchu. No, ešte dopredu musíme sa ospravedlniť pani Portosovej. Toto bude asi už fakt, ale posledné otváranie 101 lootboxov. Jedine, že potom pani Portosová dovolila. Toto je konečná pre lootboxy. Jedine také, čo si už potom zarobíme. Ale dosť kecov a poďme rovno na to. Lootboxy sú také karbónové. Fialové je... Oh, čo som dostal? Voice line. OK. To bude čo? Niečo fialové a... Ah, duplikát. I don't like talkers. I don't like talkers. OK, to sa mi ľúbi. Hop. Môže byť. To je vo mňa nejaký epic. Á, fialový. To je tretí voice line. Á, nejaký nový spray. Ten je pekný. Are you satisfied with your protection? Musím povedať, že sú tam celkom pekné skiny niektoré, ale niektoré sa mi napríklad nepáčia pre... What? Jo. Niektoré sa mi nepáčia a to konkrétne... tuším, že... Nie, Fara. Fara? Fara má taký divný skin. Á, nie, táto, Zarya. Zarya má taký divný, také strašne tučné nohy tam má. Nie tučné, ale hrubé. Máme duplikát. Spray. Á. Taneček? Jo! Charleston. Toto je super. Equip. Plop. Tuším, že Reinhardt tam tancuje tango. O, dvakrát epic! To je legendary. Duplikát. Toto je nový skin pre Divu. Cruiser. Neviem, či sa to snaží urobiť na také tie... Čo sú to? 70. 80. roky americké. Tie skiny a celá tá tematika to mi tak príde. Takže znie taký... Taká trackerka. Ostatné duplikáty. Open lootbox. A som dostaneme prachy. Potom môžeme to, čo potrebujeme, dokúpiť. Duplikát. To je čo? Tiež duplikát. Jeden modrý. Všetko duplikáty. Tu je nejaký voice line. Did I miss something? Okej, môže byť. Dvakrát modrá. Všetko duplikát. To sa mi ľúbi. Tu mám dvakrát, tak. Jedenkrát fialová, jedenkrát modrá. A je to... duplikát. Je to všetko? Nevadí. Ďalej. Máme tam 101 lootboxov, musíme dostať aspoň skiny. Oh, legendary! Jo, nový skin! Dunbuggy sa volá, tuším. Áno, Dunbuggy. Kúkne tú vajočku. A malo by to byť niekde ukázať... To tam je to equip? A to asi nie je tu, to potom v tom skine. On keď sa aj zloží na ten tank, tak nemá pásy, ale má také kolesa na boku. Aj vtáčik je iný, taký... Jak šachovnicový. OK, dobre, a tu je nejaký, počkaj. Désolé. Čo to hovorí? Désolé.
sorry. Aha. Ale po francúzsky predpokladám. Pome. Á, modré. No, toto čo za spray? Klasické logo. Duplikát. Nič, ideme ďalej. Fialové. Á, taneček. Ona robí tuším balet. Uf, aký roštep. Koľko tam toho baletí? A už sa to opakuje, aha. Dajme. Tak. Super. A to je už všetko duplikované. Dobre, ďalej. Uú, 4x modré. Čo tu bude? Duplikáty. A tak nič, ideme ďalej. Hanzo aj Genji dostali nové skiny, celkom také zaujímavé. Uvidíme, či sa nám ich podarí dostať. Waga tamashi wa kinkō o motomeru. OK. Poďme ďalej. Soldier dostal celkom zaujímavý skin, je z neho taký úplný robot. A emote. To nemám, ale tak dávam sem. Tak, môže byť. OK. Čo tu je? Tu je ikonka. Oh, legendary! Toto je ten nový skin! Sentai! A to musí chytať aj HBO na tom, na tých anténach. A jeho meč má antény. Tento malý, ten malý nemá. OK. Cool. Karát modrá. Všetko duplikáty plus jedna ikonka. Dvakrát cieľová. Čo to bude? Prašule a emote. Ja som si ešte zaštímal, že ona nemá vlastne boty. Teda, asi má, ale vyzerá ako keby nemala. Také nejaké navliečné. Haha, OK, dáme si to. Tak, pop. A open lootbox, ďalší. Dvakrát modrá. Hear me, baby. Hold together. Ideme ďalej. Modrá, čo to bude? Poistlame pre Zeniatu. How? Disappointing. Môže byť. A sa posuniem takto, aby som sa lepšie sadol. Dobre, jedenka fialová, jedenka modrá. Lucio. Môže byť. Trošku som čakal, že bude tancovať Macarenu alebo tak niečo. Nevadí. Tak, dal som tam dvakrát. Ostatné nič. Ďalej. Tanečky sa mi tam páčia celkom. Duplikáty, ďalší ikonka. Modré. I'm not your father. Nie som tvoj otec, môže byť. Dvakrát modrá, tam bude. Ikonka so Zeniatom. Dokrát jeden, počkať, voice line. You have made an error in judgment. Môže byť. No pomaj, daj mi skiny. Skiny potrebujeme. Same ikony. Na tých mi najmenej záleží. To som nemal túto Victory Pose. Zajímavé. Jedenkrát modrá. A máme tu voice lash. Všetko duplikáty. Och joj.
Oh, dvakrát fialové, čo to bude? Čo robí? Zabudol som, aký má emote. Ho, poďme sa pozrieť. Toto je super. Definitívne bereme. Oh, a ty máš čo? Á, to je staré intro, čo som nemal. Je, yeah, okej. Okay. Toto bolo super. Legendary. Skin? Ale ten skin som nemal, aha. Okej. Okay. Môže byť. Were you done talking? Okej, okay, ďalej. Ďalší legendary. Á, oh, toto je skin, čo sa mi nepáči. Siberian. To má strašne hrubú nohu. Ja viem, že to má asi oblečenie, ale čo, ale vyzerá to tak divne. Masku jak Iron Man. Ha! Á, no dobre. Equipneme si to. Duplikát, duplikát, duplikát. Pome. Dvakrát modrá, čo to bude? Ikonka. A spray. Fialová. To je nejaký emote, čo nemám. To je z tých starších. Máme ďalej. Máme dvakrát modré. Napíšeme legovníkovi. Čaf. Čo nám tu padlo? Nič. Okej, okay, ďalej. Modrá bude zase ikona. Fly casual, okej. Okay. To si môžeme dať, na ňu máme malo týchto voice line-ov. Ideme ďalej. Zase ikona. Tých ikon tam je strašne veľa zbytočných. Už máme 62 lootboxov pred sebou, sme tak v jednej tretine. O, počkať. Môže byť, jo. To je cool. Trikrát modrá, ďalšie ikonky. A nič ďalej, ideme, pome. Šup. Tie tančeky sú celkom dobré. Všetko duplikáty. Aj sa mi zdá, že sú lepšie, ako tie skiny, čo teraz prišli. Zaujímalo by ma, že koľko majú prednahratých týchto pípaní pre Bastiona. Do budúcna. To sú duplikáty, všetko tak. Trikrát modrá. Všetko duplikát, okrem tohto spreja. Lucio, á, to už máme. Tak ďalej, asi musíme za to tie goldy. Ačkaj, Reaper má nejaký voice line. I'll see you in hell. Áno, poď sem. Uvidíme sa v pekle. Jenka fialová, čo to bude? Peníze. A toto? Buckle up. Okej, okay, tak to nie. Legendary. To nemám tento skin. By som písal, že ho mám, no nevadí. A? Oops, dropped something. Dobre, ďalej. Dvakrát modrá a tam bude všetko duplikát okrem jednej ikonky. Fialová modrá. No to som ja na diskotéke, toto presne. Toto je super.
Tí tančeky sa im fakt podarili. Všetci v hre budú robiť toto. Všetko duplikáty, máme 50 lootboxov za sebou. Ešte sme v polke. Poď na tú druhú polovičku. Mám tam fialový a modrý. Mercy skin. To je nový? Nie, to je starý. Ale som ho nevidel. To je pekný skin. Ale má najkrajšie ten skin to Valkyra a potom ten nový predchádzajúci nový. Tam, kde ešte mladá, to trpí také čapci. Ohoho, dvakrát! Legendary, to sú peniaze. Nový skin pre Hanza. Hanzo taký menej robotický. Nezbytlý, viacej robotický. Celú ruku. Nohy asi nie. Možno hrudník. Sranda. Hop. Ideme ďalej. Fialové, dvakrát modré. Roadhog, to neviem, on tam má aký tajenček. Poďme sa pozrieť. Toto som ja na diskotéke, presne toto. Toto. Miešam kotol. Jo, to si dáme tak. Hop. Ostatné, nič. Dobre, ďalej. Dvakrát fialové. Všetko, duplikát. Same ikonky. Ešte tie spreje, no povedzme, ale tie ikonky sú fakt také na nič. Počkať. Okej. Fialová. Jaká má fara emote. Cool. Má so zvukom, to je dobré. To je super. Ikonky a duplikáty. Ďalej. Mudrá. Nejaký Farah voice line. Try me. Okej. Fialová, čo to bude? To nemám? To je jeden z tých starých emotov. Duplikát, to už všetko máme. Ďalej. Trikrát modré. To je čo? To je skin. Technomancer, ale to je starý. Okej, ideme ďalej. Diva má dobrý taneček, aj... Kto ešte? Symetra. Potom skúsime pozrieť, čo stoja. Počkať. 36 lootboxov máme ešte pred sebou. I need a drink. Áno. Čo tu máme ďalej? Modrú. Všetko duplikáty okrem tohto. To bol iba spray. Zdá sa, že každá postava dostala taký spray kartu. Nikto neostáva pozadu. Tak. Fialové. To je dobré. No one left behind. Duplikát. Ideme ďalej. Soldier. Okej. som myslel, že on bude mať checksna, alebo tak. Nevadí.
Trikrát modrá. Krásne duplikovaná. Taký pomarančový Genji. Fialová, čo to bude? Peniaze, to je dobré. Tak ideme ďalej. Tenkrát modrá. A zase ikona, zase ikona. Dvakrát modrá a to bude všetko duplikované, fantázia. Pokračujeme. Legendary. Nový skin pre Soldiera. Ja som tu, že taký bude z neho mechanický teraz. Komplet vyzerá, že ruky má mechanické, telo, nohy definitívne. Pravdepodobne asi celý, možno iba hlava, teraz je taký Robocop. Ešte má taký vizor, jak Kyklop z X-menov. Cool. Toto je dobrý skin. Dvakrát modrá, tam bude čo? Tie je všetko duplikované. Šup. Jedenkrát modrá a tu bude duplikáty. Fialová, to by mohol byť taneček. To síce je, ale duplikovaný. To je ten, čo tam baletí. Tie všetko duplikáty. A ďalej už nič. Mám ešte 20 lootboxov pred sebou. Ohoho, Legendary. Legendary duplikát. To je cool. To je síce staré, ale nevadí. Fialová a modrá, čo to bude? Táto má tiež dobrý taneček. To je super. Modrá, tam asi moc toho nebude. Duplikáty. Thank you for your compliance. Dvakrát modrá a tu bude čo? Nič, samý duplikát. Už tých lootboxov nemáme veľa pred sebou. Duplikáty všetko. Kde je ten Farah skin? Dvakrát fialové, poďme. Reaper. Toto neviem, čo má. Reaper netancuje. OK. Cool. Som myslel, že niečo ešte tam hodí, nejaké pohyby, ale... dobre to bolo. Duplikované, poďme ešte. Reinhardt má dobrý taneček. Ty neviem, čo máš, ukáž? Running rat. Jo, to si berem. To je cool. Cool. Ove. ďalšie fialové Reinhardt taneček. Mekri, ani Mekri neviem, čo má. Ale toto je niečo zo starého. Čiže tu máme voice line. Duplikát. No fuj. Poďme ďalej. Všetko sa duplikuje a sme posledných 9 lootboxov. Chýba nám dosť skinov. Uvidíme, čo budú stať. Máme 7600 a nejaké drobáky goldov. Pravdepodobne tie skiny ale budú drahé. Duplikáty všetko. Musíme všetky tieto karty.
fialová. To ešte nemám. Jaký boštek. Super. Legendary. O, nový skin pre Symmetru. Toto je krásny skin. Neviem, či niečo vidí, asi bude narážať furt do stien, ale aspoň chytá HBO na tých antenách. Ešte má vlajku vzadu. Cool. Oasis sa volá ten skin. To je pekný skin. To ma teší, že som dostal. Fialové. Všetko duplikáty. Posledné 3 lootboxy dokonca. Máme dvakrát modrá a tentokrát ništa. Nejaká fialová, to by mohol byť taneček Reinhardtov. Jo, to bude tango. Není tanko, alebo proste... On tancuje s tým kladivom, to som si ani nevšimol. Jo, to si bereme. Pop. A posledný lootbox. Poďme na to. Oho, legendary! Peniaze to pačíc. Radšej by som mal skin. Keby tie prachy boli aspoň v hodnote legendary skinu, keď už to padlo, to legendary. Môže byť. Okej. Okay. Máme otváranie lootboxu za sebou. Mrkneme sa do Hero Gallery a ideme. Anna, tuším, nemá skin nový. Bastion má, ten vlastne dostal totok. Ten má aj ten taneček. Diva má nový skin. Ten máme, ale nemáme ten emote. To je tento. 750! Ale také cool, to je také cool. Dobre, to ešte uvidíme, na čo minieme. Genji dostal nový skin, vidia chrobák. A tiež mal tanec, to sme tuším videli. Emote. To je tento. Jojo. To je super. Ďalej. Hanzo. Klikol som vedľa. Hanzo má nový skin, emote, taneček. Cool. Junkrat, nový skin. Dostal skin? Nie. Junkrat nedostal. Lucio dostal skin? Dostal. Jazzy. Koľko stojí? 3000! Čo ti šije? To je veľa. To je strašne veľa. Uvidíme, koľko nám ich chýba. Ale toto je celkom dobrý skin. Taký zaujímavý. Taký retro mi troška príde. Taký steampunk. Tu mu rastie druhá hlava, ale inak celkom fajn. Máme to na pamäti. McCree dostal skin, ukáž sa. McCree nič nedostal. A dostal emote. Klasické country. OK. May. Ona skin. Beekeeper. To je cool skin! Ukáž zbraň. To je cool skin, to si unlocknem. To chcem. A Mercy, dostal si skin, ukáž. Nie, a ona má tento pekný skin. A tanec. OK.
To je zlaté. Orisa, skin. Toto je dobrý skin. Ó, prečo nemám? Ó, čo na to potrebujem? Aha, aha. OK, tak tu sa k tomu nedostaneme teraz, možno neskôr. Má nejaké... Nech tam cvanie má. Ako koník na onom, na predvádzaní. Fara, viem, že ona má nový skin, aj keď tento skin je ťažko tromfnúť. Ten skin nový, čo ona má, to sa mi moc nepáči. Beduín. To vyzerá tak zvláštne. S takými botičkami. Ten skin sa mi až tak nelúbi. A tancovačku... Kebečka, nie, to je z iného. Ono mal toto. Tento mal najlepšie tancovačku. Toto má super. Reaper. Dostal nejaký nový skin? Veru, že nedostal. A tancovačku tam len tak búcha nohou. Reinhardt, vieme, že tancovačku sme videli. A čo sa týka skinu, nemá. Okej. Okay. Roadhog. Skin. Nope. A on mal to tancovanie také miešanie kotlom. Soldier, to sme videli. Sombra. Dostala skin? Nedostala. A tancovačku sme tuším videli. Jo. Jo. Symetra, tak krásny skin dostala, ale ona má takú tancovačku, ktorú sme nevideli. To je fajn. Torbjorn dostal nejaký skin. Ruže nedostal. To si zmením tak. A tancovačku sme videli. Tracera dostal samozrejme nový skin. Graffiti Tracer. To je celkom pekné. Zbraň ma takú strýkacú pištoľ z nej. Winston. Pekne. To je pekný skin, ale 3000 sú 3000. Ohohohoho. To ešte uvidím. Uvidíme, čo hrám. Charleston, to som videl. Sranda. Widowmaker, dostala ona nový skin. Veru, že nie. A ona robí ten balet, to sme videli. Winston, skin, nie. A tancovačku. Do the twist. Toto je sranda. Zaria, to sme videli. Videli sme tancovačku? Áno, áno, áno. A Zenyatta dostal nejaký skin? Ó, nedostal. A tancuje ako? To je cool. Ešte raz. Šípka. Sranda. Uvidím, na čo miniem tie prachy, mám tu ešte 5000, takže možno jeden skin a pár tých tancovačiek a potom sa uvidí. To je pre dnesok všetko z Anniversary Update Overwatchu. Tu bol Vlado Portos, dúfam, že sa vám táto čas páčila. Uvidíme sa neskôr. Majte sa.